Čau, tu Michal Kopecký, autor bestselleru Príťažlivosť a zakladateľ blogu akozbaliť.sk. No a pripravil som si pre teba sériu 7 spôsobov, ako začať na sebe pracovať a zvýšiť svoju hodnotu. Častokrát chlapom vravím, že by mali na sebe makať, niečo so sebou robiť, zvyšovať svoju hodnotu, ale mnohí si nevedia predstaviť, čo to znamená, a v týchto videách, v týchto článkoch chcem pre teba pripraviť niekoľko nápadov, niekoľko inšpirácií a tipov, ako túto hodnotu môžeš zvyšovať. Takže poďme sa pustiť hneď do prvého bez zbytočných ďalších rečí. Čo som si všimol, tak je, že ľudia, ktorými sa obklopujem, tak takým človekom sa aj stávam. Čiže môjim tipom a prvým spôsobom pre teba, ako môžeš začať na sebe makať, je stretávať sa s hodnotnými ľuďmi, pretože tí majú pre teba hodnotu a môžeš sa od nich učiť, môžeš popri nich rásť. Asi prakticky priemerom, neviem, či si to vedel, 5 ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávaš. Pokiaľ sa zbavíš zo svojho okolia negatívnych a neprospešných ľudí, tak jednoducho nebudú ťa ťahať dole, nebudú ťa vyctiavať z energie, nebudú ťa srať doslova a budeš potom hodnotnejší. Platí, že vyžaruješ to, čo priťahuješ. Skús sa zamyslieť nad tým, akých ľudí a aké ženy, akých chlapov, akých priateľov, aké kontakty, akých zamestnancov, partnerov máš v tomto momente vo svojom okolí. Kľudne si ich napíš na papier, jedno meno po druhom, a pozri sa na týchto ľudí a ty si priemerom 5 ľudí, ktorých si napísal na ten papier. Takže vyžaruješ len to, čo priťahuješ. Títo ľudia nie sú v tvojom okolí náhodou. Ja keď som začal na sebe pracovať v mojej 21, tak dnes už sa nestretám s tými ľuďmi, s ktorými som sa stretával predtým. Dnes mám úplne iných priateľov, pretože už s tými, ktorých som mal predtým, sa nemám o čom baviť. Riešim úplne iné veci, som na úplne inom mentálnom nastavení. To neznamená, že oni sú na tom horšie alebo lepšie. Už sú na tom inak, ako som dnes ja, takže som obmenil aj kompletne svojich priateľov. Rátaj s tým, toto sa ti pravdepodobne stane. A taktiež hodnotní ľudia priťahujú ďalších hodnotných ľudí a taktiež ženy. Čiže keď budeš na sebe makať a zvyšovať svoju hodnotu a stretávať sa s úplne inými ľuďmi, tak takým človekom sa aj ty budeš stávať. Mám pre teba však zlú správu, možno ťa nepoteším. K takýmto ľuďom získaš prístup v prvom rade tak, že sa sám najprv staneš hodnotným človekom. Ľudia sa ma pýtajú, že Michal, ako si mám zohnať kontakty dobré? Ty sa musíš sám stať dobrým kontaktom, aby tí ľudia chceli s tebou tráviť čas, zdieľať svoje know-how a chceli sa s tebou stretávať. Kde môžeš takýchto ľudí hľadať, ktorí sú už hodnotní a nejakým spôsobom na sebe makajú? Tých možností je mnoho. Ja som však založil ešte pred samotným blogom akozbaliť.sk skupinu Učíme sa podnikať, kde som vytvoril priestor pre zdieľanie know-how, podporné prostredie pre začínajúcich podnikateľov. A ja som tiež sa potreboval s nejakými ľuďmi stretávať, akými som sa chcel stať. Čiže postupne sme sa začali stretávať po všetkých mestách na Slovensku, respektíve tých väčších, a raz mesačne sa stretávam s takýmito ľuďmi. Môžeš sa pridať do facebookovej skupiny Chceme byť lepšími chlapmi, kde som tiež dal dokopy chlapov, ktorí na sebe makajú, ktorí chcú byť hodnotnejší a neberú ženy len ako nejaké ciele, obete a sexuálne objekty, ale chcú skutočne na sebe pracovať. Takže keď sa budeš obklopovať takýmito chlapmi, možno spolu vytvoríte priateľstva, možno sa spolu stretnete a budete spoločne na sebe makať, dávať si výzvy, tak sa posuniete spoločne ďalej. Ďalšie moje odporúčanie pre teba, ako získať prístup k týmto hodnotným ľuďom, ktorí sú proste na nejakej inej úrovni, tak je, že nájdi si toho človeka, nech je v akejkoľvek oblasti, možno športovec, podnikateľ, mentor, investor, to je úplne jedno kto, a pomôž mu v niečom. Keď máš know-how, keď máš nástroje, keď máš skúsenosti, keď máš nejaké zdroje alebo čokoľvek, alebo si to naštuduješ, to je úplne jedno. S čím dokážeš druhým pomôcť? Ušetriť čas, ušetriť peniaze, zarobiť peniaze alebo zjednodušiť život. A toto im ponúkneš, tak veľmi radi budú s tebou spolupracovať. Bez nejakého nároku na odmenu, len aby si s nimi strávil čas. Učil sa od nich, boli v prítomnosti, pretože pamätaj, s akými ľuďmi sa stretávaš, tak takým človekom sa stávaš. Toto bol prvý spôsob,
ako začať na sebe pracovať a zvyšovať svoju hodnotu, ja ti odporúčam stiahnuť si dole PDF dokument 23 zdrojov, nástrojov a inšpirácií, ako na sebe pracovať a byť lepším chlapom, kde som dal pre teba moje kontakty, moje inšpirácie, zdroje, to čo jednoducho ja sledujem, to čo som si ja za tú dobu vytvoril, odporúčania aj z ďalších oblastí a spôsobov. Takže miesto takej tej na jednej strane teórie získaš aj konkrétne weby, zdroje, kontakty ľudí, od ktorých sa môžeš učiť, ktorých môžeš sledovať a čo môžeš následne aj objavovať. Takže stiahni si tento PDF dokument, je zdarma, pripravil som ho pre teba. No a pozri si už ďalšie video z tejto série a pozrieme sa na to, prečo by sa mal vzdelávať nielen na škole a čo pre teba vzdelávanie sa a neustále vzdelávanie sa znamená. Napíš mi dole do komentárov, možno čo si zistil z tohto jednoduchého cvičenia, keď si napísal 5 ľudí, s ktorými sa stretávaš najčastejšie. Či to šokovalo, prekvapilo, potešilo, napíš mi to dole do komentárov. No a pamätaj, nenaháňaj ženy, nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.